Meno známeho anglického kuchára Jamieho Olivera je vám zrejme dobre známe. Nie všetci vo Veľkej Británii sú ale takí zruční ako on. Skôr naopak. O Angličanoch je známe, že radi papajú, ale variť príliš nevedia. Možno aj preto vyhľadávajú kuchárske školy. Jednu si tam dokonca otvorila mladá Slovenka. Slovenka učí Angličanov, ako variť. Aj taká je realita v anglickom meste Southampton. 2-3 krát do mesiaca prichádza vždy nová skupina Angličanov za Katarínou. Varenie ich baví, variť chcú, no veľmi to neovládajú. Indické kari je to zrazu teraz ich národné jedlo. A to veľa vysvetľuje. Táto veselá kuchárka zo Slovenska odpoveda pozitívne i na otázku, či sú Angličania naozaj tak zlí kuchári. Tak majú aj výborné veci, samozrejme. Aj svoje typické jedlá dokážu pokaziť, a to ich veľa nie je. Na druhej strane si však dokážu priznať svoje nedostatky a húževnato s nimi bojujú. Som si istá, že sa naučím nové zručnosti, nie som expert. Katarína začala pracovať v inej kuchárskej škole. Keď tá ukončila svoju činnosť, bolo jej za touto prácou ľúto a tak si založila vlastnú. Na juhu Anglicka sa stáva známou a jej kurzy si všímajú i ľudia z tamojších novín. Rozmýšľame, že by sme otvorili pop-up reštauráciu. Takéto reštaurácie bývajú zriadené zväčša na určitú dobu a v nereštauračných priestoroch. Fungujú komunitne a rezervácie sú podporované cez sociálne siete. Katarína už teraz minimálne raz týždenne skúša nové recepty. Ochutnávať dáva i niečo typické z nášho regiónu. Segedínsky guláš, knedla. Angličanom chutia slovenské koláčiky a tak kto vie, možno si na budúce budete môcť kúpiť v Londýne aj krémeš. Vždy, keď prinesiem nejaký slovenský koláč, tak všetci sú z toho úplne hotoví. Z anglického mesta Southampton Marek Gabunaj, televízia Joj.